Ahoj, volám sa Patricia a vítam vás na stránkach zľavového portálu novej generácie Zlaté kupóny.sk. Ak máte radi slobodu a nechcete, aby niekto rozhodoval za vás, tak ste tu na správnom mieste. Tu si kupujete iba zľavu a výber tovaru alebo služieb je už na vás. Teraz by som vám chcela uviesť príklad, ako jednoducho to tu funguje. Dnes by sme si s rodinou chceli zájsť na večeru a preto som na stránkach Zlaté kupóny.sk zakúpila tento kupón na 50% zľavu do našej obľúbenej reštaurácie. A keďže viem, že každý z nás má rád niečo iné, tak s týmto kupónom si môžeme objednať to, na čo máme práve chuť a nie sme viazaní len na jedno jedlo, ktoré ponúkajú ostatné zľavové portály, pretože máme zľavu na všetky jedlá z jedálneho lístku. Potom, keď sa do sita napapáme, predložíme kupón a z účtu za našu večeru nám bude odpočítaná 50% zľava. Tak toto určite poteší každého. Ja sa s vami lúčim a prajem príjemný deň. Ahoj!